Čaute ľudia, máme ochutnávku. Máme tu s lukom a máme tu pocky ako prvé. A druhé tu máme nejaké kyslé. Ale to nebude kyslé, lebo tam je jednotka iba. To je príchuť jablko a jahoda. Takže ideme toto prvé. To je jahoda príchuť. Ideme to rozbaliť. Všetko? Toto je tiež jahodové poky. Ja to bojím, že to vysypem. Vysypeš. Nevysypem dobre. Nejde. Vyzerá to No, ako takže tyčinka obalená jahodou. Vonia to dobre. počkaj. Ukáž, schovaj to. Schovaj to na to. 1000 minutes later. No, takže už to máme rozbalené. Ráďo, páči. Je. Je to tyčinka. Na tom je len čokoláda. Je to dobré. Taká ochutená tyčinka. Ja tomu dávam 5 bodov. Je to dobré. Ja 8. Ako druhé máme teda toto. To tie kyslé bonbóny. To nie sú bonbóny. No cukríky. Čo robíš? Však tu už to máme otvoriť. Však nasypli. Dobre. Takže ľudia... Je to zeleno-červené, to je asi jasné, keď je to jablko a jahoda. A to asi nebudete vidieť. Nam. Nam. Je to dobré a nie je to vôbec kyslé. Ale ešte je to sladké. No, to by bolo pre dnešné video všetko. Dajte odber, dajte like. Čaute. Čaute.